krásny vtip vlastne na túto tému. Ani neviem, či je to vtip, ale je to celku múdre k tomuto, čo som k tej správe, čo som čítala. Stretne chrípka koronu a chrípka teda hovorí tej korone, ja som silnejšia, ja zlikvidujem viacej ľudí. A na to korona povedala, to je síce pravda, ale ja mám lepší marketing. To je, aj to je pravda.